Vo štvrtok 19. decembra 2013 sa konalo zasadnutie mestského zastupiteľstva. Hlavnou témou bolo prijatie rozpočtu mesta Komárno na rok 2014. Mindenkedves komáromi tévénézőnek, polgárnak, sikerekben, egészségben, szerencsében gazdag, boldog új évet kívánok. Každému milému divákovi, občanom Komárna, želám úspešný, šťastný a zdravia plný nový rok. Verím, že popri prípadných nepríjemnostiach sa dostanú do prevahy najmä tie pozitívne a príjemné veci. Najdôležitejším bodom zastupiteľstva bolo schválenie mestského rozpočtu. Sme si vedomí, že tento rozpočet nepatrí medzi tie dobré, keďže na strane príjmov obsahuje množstvo takých položiek, ktoré bude možné realizovať len veľmi ťažko. Podľa zástupcov mestského úradu je možné zhodnotiť viacero nehnuteľností mesta za 100 000 eur, čo je zrejme i reálny cieľ. A tak prichádza na rad ďalšia otázka, prečo takýto rozpočet schválilo viac ako 80% poslancov. Je to dané tým, že je vždy lepšie, ak mesto hospodári s čiastočne nevhodným rozpočtom, ako by nemalo rozpočet vôbec. Z toho vyplýva, že v marci budeme musieť rozpočet upravovať, vtedy totiž už budú k dispozícii účtovné výsledky mesta za minulý rok. Mám tu na mysli čas príjmov a na základe toho potom bude možné opätovne prehodnotiť výdavky. Avšak za prioritné považujem to, aby peniaze určené na kultúru, na športovú činnosť neboli oklieštené a v prípade, ak by tomu malo dojsť, tak len v minimálnej miere. Musíme sa ešte zaobrať aj financiami na investície v tomto roku, vezmúc do úvahy aj predstavy obyvateľov. Mnohí totiž veľmi konkrétne sformulovali svoje požiadavky, a to, aby mesto investovalo viac do oprav ciest a chodníkov, do obnovy mestských nehnuteľností, respektívne na rozvoj športových zariadení. Zaobrali sme sa aj uzávierkovým vyhodnotením vlanejšieho roka našich škôl, materských škôl a základnej umelej školy. Musím uviesť, že naše školy i škôlky fungujú dobre. Z hospodárskeho hľadiska je situácia stabilizovaná. Jediný menší problém je na základnej škole na Pohraničnej ulici. Zastupiteľstvo rozhodlo, že bude v každom prípade vyriešený. A tu by som chcel zdôrazniť, že samozrejme to nepôjde na vrub ani jednej školy. Cítime zodpovednosť za to, že aj táto škola musí fungovať. Tu som chcel vyzvať mladé páry a novomanželov na to, že ak majú možnosť, aby sa rozhodli vychovávať nielen jedno, ale aspoň dve deti, keďže v poslednej dobe veľa bojujeme za budúcnosť našich malých škôl. Ak však nebude dostatok detí, tak sú vopred odsúdené na zánik. Okrem mnohých ďalších závažných vecí sme sa zaoberali aj momentálnou situáciou v Komora Servise. Táto spoločnosť dlžila obrovskú sumu, takmer 300 000 eur spoločnosti Comterm. Rozhodli sme o tom, že túto pozdĺžnosť je potrebné vybaviť, keďže nemôžeme očakávať od súkromnej spoločnosti, aby financovala dodávku tepla pre mestský podnik. Zaoberali sme sa aj petíciou. Istá skupina občanov požadovala, aby bola časť pešej zóny v centre Komárna zrušená. Väčšina poslancov tento návrh nepodporila, aj keď si všetci uvedomujeme, že v centre mesta sú problémy a musíme pomôcť Komárňanom, ktorí tu podnikajú, ale ono je to zložitejší problém, ktorý nemá len Komárno. Prežívame obdobie finančnej a hospodárskej krízy. Zmenili sa nákupné zvyky obyvateľov, keďže je obrovská nezamestnanosť, klesla aj kúpna sila. Mnohí sa asi stotožnia so mnou v tom, že uplynulý kalendárny rok nepatril tým najľahším. Ekonomika Slovenska ani Európskej únie nezaznamenala nejaký výrazný zostup, čo má vplyv aj na náš región, aj na naše mesto. To, čo najviac občanov trápi, určite je nedostatok pracovných miest a tí, ktorí prácu majú, sú to pomerne nízke mzdy. Ale v uplynulom roku nás prekvapila aj príroda, keď sa nám podarilo prekonať dlhú a tuhú zimu, ako tak opraviť zničené cesty. Prekvapil nás Dunaj tým, že hrozil povodňami. Tu treba povedať, že naši občania prejavili ozaj patriotizmus a svojim prístupom a obetavosťou dá sa povedať, že zachránili naše mesto pred povodňou. Toto všetko, či to bola tuhá zima alebo povodeň, stálo dosť veľa finančných prostriedkov. Tým pádom zase peniaze neostali na iné. Napriek tomu sa nám ovšem aj v minulom roku podarilo troška majetok mesta zveladiť. Podarilo sa nám aj nejaké cesty opraviť, podarilo sa nám odstrániť havarijný stav krytej plavárne a teraz môžeme povedať, že keď troška s oneskorením, ale krytá plaváreň slúži našim občanom. Záver roka samozrejme patril k vypracovaniu a schvaľovaniu rozpočtu. O rozpočte skutočne by sa dalo polemizovať, môže ktokoľvek povedať, čo rozpočet je dobrý alebo zlý, ale fakt je ten, že finančných prostriedkov je menej, ako je potreba. A poslanci si myslím, že pristúpili k tomuto zodpovedne a tento rozpočet bude dobrým východiskom do budúceho kalendárneho roka. Ja osobne som rád tomu, že
sme aj pre kultúru, aj pre šport dali rozpočet v takej výške, ako bol v minulom kalendárnom roku, pretože považujem za veľmi dôležité, aby naša mládež mala aj v kultúre, aj v športe dostatočný priestor a mohla sa takto harmonicky rozvíjať. Pre mňa jednou z najväčších priorít v roku 2014 bude oprava a údržba našich ciest. Toto sa týka, myslím si, všetkých občanov a všetci vidíme, v akom stave sú naše cesty a že mnohé už potrebujú naozaj generálnu opravu. Samozrejme, že vedenie mesta aj všetci kompetentní sa musia zaoberať aj tým, aby urobili všetko pre to, aby v našom regióne mohli vzniknúť aj nové pracovné miesta a tým skvalitniť život našich občanov. Zdá sa, že všetko sa točí okolo ekonomiky a okolo financií, ale všetci vieme, že najdôležitejšie veci sú tie, ktoré sa nedajú kúpiť. A preto prajem občanom v roku 2014 predovšetkým pevné zdravie, lásku, rodinnú pohodu a aby sa im splnili ich najtajnejšie sny. Ez egy tipikus túlélő költségvetés, amelyik igyekszik a város minden eddigi tevékenységét és támogatását fenntartani, de nem vállal fel aktuális kérdéseket és nem próbálja ezt orvosolni. Talán az egyedüli a Áno, je to typický rozpočet na prežitie, ktorý sa snaží zabezpečiť doterajší chod mesta, avšak nezameriava sa na aktuálne otázky a nesnaží sa ich riešiť. Jediným takým bodom je jazda vyčlenená 250-tisícová eurová čiastka, ktorá bude použitá na rekonštrukciu existujúcich ciest a chodníkov. V našom meste, kde máme nehnuteľnosti v naozaj veľmi zlom stave, sa na rozvoj mesta dostane len veľmi málo peňazí. Keď som si to prepočítal, v 17 miliónovom rozpočte som našiel na tento účel len čiastku vo výške 5400 eur. Ono je to takto nepriateľné. Ezért az MKP klub a városfejlesztést preferálta, és erre 200 000 eurós Mesto potrebuje investície na rozvoj. Inštitúcie sídliacie v schátraných budovách, ktoré si vyžadujú vysoké náklady na energie, sú neudržateľné. Aj preto klub Maďarskej koalície podporoval najmä rozvojové plány. Zahlasovali sme za vyčlenenie čiastky vo výške 200 000 eur na tieto účely. S tým by sme chceli zaviesť program, v ktorom by sme každoročne jednu mestskú nehnuteľnosť rekonštruovali z energetického i stavebného hľadiska. Podobné rozhodnutie sa zrozilo v spojitosti s obnovou škôl. Každoročne sa podobné energetické rekonštrukcie budú tešiť dve školy, respektíve materské školy. Musíme zdôrazniť, že tento rozpočet vôbec nie je dobrým rozpočtom. Považujem za životu nebezpečné, že suma krytia úverov vo výške 830 000 eur je plánovaná z predaja nehnuteľností. Viszont, ha nem támogatjuk, provizórium lép életbe, ami azt a kevés külső pénzt, ami a városba jönne, is veszélyezteti, és Ak by sme však tento rozpočet nepodporili, vstúpilo by do života provizórium, ktoré by ohrozilo aj to málo z oblasti príjmov do mestskej kasy. A tak by sa stalo, že by sme napríklad nevedeli riešiť aktuálnu palčivú otázku, ako napríklad dlžobu spoločnosti Komora Servis za kúrenie, ktorá sa vyšplhala už na 300 000 eur. Táto suma pokryla čiastočnú rekonštrukciu plavárne a vykurovanie volejbalovej haly. Tento rozpočet rozhodne nie je definitívny. Pravdepodobne sa k nemu vrátime, ak budú známe výsledky uplynulého účtovného roka mesta, ktoré by malo byť schválené v marci. Potom sa budeme venovať rozpočtu v odraze reálnych čísel a určite budeme prijímať naozaj ťažké rozhodnutia, aby sme dosiahli jeho rovnováhu v rámci normy. Biztos, hogy nagyon nehéz döntéseket fogunk elfogadni, hogy pénzügyileg egyensúlyba hozzuk a költségvetést.